Ahojte, tu je Davidko 1. Dneska hrám MBKIO. Je to ako keby kopírácia Agaria, ale nevadí, lebo aj tak si to môžeme zahrať a mňa práve teraz zabili. Krásny začiatok. Mal som to hrať s mojím kamošom, akurát jemu to sekalo, čiže sa musel odpojiť. Aká škoda. Feed. Nebudem. Nechápem, prečo sa spawnujem pri takých veľkých. Sak púp. To je nadávka. Sak. Prepačte, že nadávam. Ja som to nevedel. Prepáčte, ja nechcem nadávať v týchto videách. Čiže, ako som povedal, je to NBKIO, kopírácia Agaria, ale myslím, že to spravil ten istý z tvorcov. Sú tu skiny zadarmo. Like for this video. And práve ma zase zabil. Keby ste videli predtým video, ja som tam bol druhý. Nevadí. Nevládza. Však my to opravíme. My sa dostaneme na tabuľku. Ja to úplne, že pevne verím. Úplne. A viem, že vy tomu veríte aj vy. Veríte tomu? Kimura, sprav niečo pre toto video a nafiduj ma. Pozri, ja ti dám feed a ty mi za to sprav odplatu, ok? Ďakujem. Vidíte, ľudia, takto sa zachádza s ľuďmi. Vy ich podplatíte a môžete ich zožrať. A OK. Cezar, už tu natáčame 2 minúty a neviem, prečo mám dnes taký prezvuk, ale ja to kašlem, pretože ja neviem čo a kašlem na to. David, už stačilo. Niečo napíšem do chatu. Ako sa povie natáčať? Napísal som, že natáčam video. Dúfam, že dobre. Až na to i. A teraz som zvedavý, že čo budú odpísať. Volám sa Davidko 1. A pozrite, toto je moje meno. Áno. A mám skin Bdoge. Ideme ich zasa podplácať? Tu máš fit. Tak? A podobne. Kimura, ahoj. Tu máš jedlo. Tu máš. Kimura sa so mnou už nekamaráti. Nechcem vrešťať, ale fakt. Ja sa strašne bojím o svoju veľkosť, pretože áno. Musíme nájsť nejakého čierneho kinga. Yes! On ma viduje! Áno! Ja ho zjem! Ja ho zjem! Yes! Som 12. Áno! Yes! A som 10. Wow! Takto sa mi to páči. Už ste ma naštvali. No, už ste uvideli, že ja som tu taký youtuber a ja mám nad vami vládu. Aby. Áno, som 7. To čo sa deje? What?
King Team. I win teams. To je ten Mark. Mark ma chce zožrať. Ty zmera. King Team. Čiže takto. Čiže takto vy robíte. Prečo jedného do polovice slavného youtubera môžete nechať? A jak chceš? Ďakujem. Dankeschön. Tomu nemôžem uveriť, my sme 6. Alebo sme 5. Yes. Také sprosté vena. Pozrite sa na 4. Trtlion. Dustin Trump. OK. Dávame pred seba feed. Ale ja som 5. To ma zlepšuje. A ja som šťastný. Tralalala. Neviem spievať. To som zistil. Pozrite, takto sa s nimi zachádza. Pozrite, tu máte jedlo. Pozri, tu máš. No, přežer to. Moon, ty si mesiac. Ty vládneš na tejto zemi. Moon! OK. Moon presvedčil si ma. It's every... Ja tu čítam komentár. OK. Som napísal, že Davidko is my name. Dúfam, že to pochopia ako YouTube. Lebo ono... Ja mám number? Či čo mám? Neviem. Mark. Čo? My sme 9? My sa posúvame menej. Á, to čo sa stalo? Ne. Končím toto. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prípadne aj odber, budem točiť aj naďalej. Ak nie ste prihlásení, tak sa prihláste a ten odber mi kľudne dajte. Ja sa budem tešiť na ďalšie video a Davidko 1 sa s vami lúči. Čaute. Fakt, ten like nezabudnite mi dať. Mám ich iba 27. Like. A ten odber tiež. A like. OK, na blbosti som neprišiel.